Spoločnosť sa dnes čoraz častejšie rozdeľuje, či už v názoroch, hodnotách, ale aj v tom, ako vnímame svet okolo nás. A tieto rozdiely nezostávajú len vonku. Prenášajú sa aj do škôl, do tried, no a samozrejme aj medzi deti. Ako hovoriť o témach, ktoré rozdeľujú? Ako reagovať, keď sa z rozdielneho názoru stáva konflikt? A ako škola môže zostať miestom, ktoré nespája len vedomosti, ale aj ľudí? Počúvate podcast Učiteľské výzvy a v dnešnej epizóde, keď spoločnosť delí, ako môže škola spájať, sa pozrieme na to, akú rolu v tom všetkom zohráva učiteľka a učiteľ. Mojou dnešnou hostkou je Lucia Hlavatá, vysokoškolská pedagogička z Univerzity Komenského v Bratislave, kde pôsobí na Pedagogickej fakulte na katedre etiky a občianskej výchovy. Vo svojej práci sa venuje najmä globálnemu vzdelávaniu, teda tomu, ako do škôl prinášať témy dnešného sveta, ako sú napríklad konflikty, nerovnosti či klimatická kríza a ako o nich s deťmi citlivo a zmysluplne hovoriť. Ahoj, vitaj. Ahoj, ďakujem veľmi pekne. Ja ďakujem, že si prišla a hneď na úvod si pustíme výpovede šiestakov, ktorí sa vyjadrovali k téme polarizácie. Aj keď by protestla, tak každý máme iný názor vlastne na tú vec, že nemôže by mať za zle, že som vyjadril ja to, čo chcem povedať. Sú ľudia, ktorí proste zbytočne to dramatizujú a idú si za tým názorom aj keby čokoľvek. Môže sa to týkať najmä tých dospelých, ale to o tom teraz nehovoríme. Tým, že sme deti, tak politika veľmi nás nemusí zaujímať, ale mne napríklad, hej. Ale ide o to, že mať rovnaký názor je lepšie ako rozdielny a mnoho ľudí, keď si nájde spoločného nepriateľa, tak sa v podstate kamaráti a mať svoj názor nie je zle. Mne sa väčšinou páči aj ostatné názory, ale keby to bol akože taký, ktorý sa mi fakt, že nepáči, tak by som povedala, že prečo sa mi nepáči, ale keby na mňa proste začal byť taký dramatický a začal by byť hnusný na mňa za to, že som vyjadrila iný názor, tak asi by som proste odišla a išla preč, ale mne sa väčšinou páči aj ostatné názory, tak väčšinou poviem, že to je dobrý nápad, že páči sa mi aj ten. Ja budem stáť za svojím názorom, ale zároveň budem ukazovať, akože sa posnažím ukázať rešpekt tomu druhému, lebo každý má akože právo na svoj názor. Ja si za svojím názorom sa snažím stať a niekedy dokonca začnem presviečať druhého, že to nie je pravda, čo si on myslí, ale snažím sa, že to nebudem presviečať, lebo viem, že každý by mal mať svoj názor a nie je dobre, keď ho presviečaš, tak potom mu poviem tak, že akože dobre, tak si myslí ty, čo chceš a ja si budem myslieť, čo chcem ja a môžeme prejsť na inú tému. No tak keby som ja vyjadril svoj názor, tak by som si za ním asi tak dostal. Keby som si proste za ním stál, snažil by som sa presvedčiť toho druhého, že je lepší, ale zase že by som na neho netlačil napríklad, že môj názor je lepší. A možno by som uznal aj jeho názor, keby bol o čosi lepší než môj. Tak, celkom zaujímavé, čo povieš? No jednoznačne. Myslím si, že niektoré tie vyjadrenia boli inšpiratívne aj pre dospelých. Naozaj zaznievali tam také slová ako rešpekt, tolerancia a podobne. Podľa mňa to by sme si aj my mnohí mohli brať príklad, že to už deti takto vnímajú. Ja si myslím, keď som počula tých niekoľko vyjadrení a predtým si vlastne povedala, že ide o šiestakov základnej školy, tak podľa mňa už len to nám potvrdzuje do nejakej miery, že tá škola je taký mikrokozmos tej našej bežnej reality, že tie deti oni veľmi pekne vedia navnímať to, čo sa okolo nás deje a vlastne aj oni, tie výpovede boli podľa mňa veľmi podobné tomu, ako keby sme sa opýtali vzorky dospelých, povedali by to možno trošku ináč, ale v praxi by sme dostali podobné odpovede od toho, že snažím sa druhého presviečať o mojom názore,
pretože keď som o ňom presvedčená, tak cítim, že to je ten správny, až po to, že a tak ja ani veľmi ako nemávam nejaký vyhranený názor a veď ja som taká otvorený a poďme sa rešpektovať a podobne. Čiže podľa mňa tie deti veľmi pekne ilustrovali vlastne tú rôznorodosť našej spoločnosti a to, ako sa pozeráme na tieto témy, každý možno trošku ináč. Mňa zaujalo, že tie deti nemali až takú tendenciu tlačiť na pílu a priznali, že ak by ten druhý človek mal iný názor, bolo by to tiež v poriadku a ak by možno predstavil nejaké argumenty, ktoré by boli pre ne akceptovateľné, tak by ten svoj názor aj vedeli zmeniť. Čiže necítila som z nich takú nejakú vojnovú náladu, aká občas býva u dospelých, ale mala som pocit, že je tam taká nejaká väčšia, ako si povedala, tolerancia alebo chuť rešpektovať toho druhého. Môže byť, možno je to aj spôsobené tým, že sa nachádzajú v tom školskom prostredí a ja mám pocit z tej praxe, keď sa aj rozprávam s tými učiteľkami a učiteľmi, že sa snažia toto prinášať do škôl, že sa snažia cez tie predmety naozaj v deťoch povzbudzovať to, čo tam je, takú tú otvorenosť a nejakú toleranciu jeden k druhému, takže podľa mňa práve tá škola môže byť ako keby aj tým priestorom, kde stále kultivujeme takú tú ľudskosť a také pochopenie, empatiu a podobne, takže, ale musíme ísť aj my príkladom ako učitelia a učiteľky. Samozrejme, a to bude téma dnešného podcastu, dnešnej epizódy. Ako sa nám teda tá názorová rôznorodosť prejavuje v škole a do akej miery možno prispieva k celkovej polarizácii v spoločnosti? Tu by som asi sa vrátila k tomu, čo som vlastne už aj naznačila v tej predchádzajúcej ako keby odpovedi, že podľa mňa škola nie je nejaké vytrhnuté laboratórium, ktoré neodráža to, čo sa deje vlastne v bežnej spoločnosti. Takže podľa mňa škola je takým obrazom toho, čo deti navnímajú doma, čo navnímajú na sociálnych sieťach, v televízii a podobne. Takže myslím si, že škola, nepovedala by som, že prispieva k polarizácii, skôr ju navnímava, prinášajú aj do toho školského kontaktu vlastne medzi učiteľmi a žiakmi, medzi žiakmi navzájom. Takže myslím si, že tak ako polarizácia je prítomná medzi nami dospelými, tak určite je prítomná aj v tej škole, len možno, že ten rozdiel je, že v tej škole sa s tým dá niekedy ľahšie pracovať, lebo podľa mňa si to presne tak vystihla, že tie deti ešte niektoré sú viac otvorené tomu, aby dokázali pracovať s tým svojim názorom, aby nejakým spôsobom boli naklonené rešpektu jeden medzi druhým a tak. Tí dospelí niekedy sme už zaujali také veľmi silné stanoviská, presvedčenia a myslíme si, že nás to nejak oslabí, ak napríklad zmeníme názor alebo ustúpime z nejakých svojich bežných hodnôt a podobne. Žiaci v triede nie sú nejaká homogénna skupina, pretože samozrejme prichádzajú z úplne iného zázemia, kontextu. Ak je v rodine silne lavicovo orientovaný volič alebo silne pravicovo orientovaný volič, tak samozrejme, že tie deti zvyknú preberať aj tú retoriku svojich rodičov, čo môže priniesť do toho školského prostredia nejaký nesúlad názorový. Ako sa dá pracovať s týmto, ak sme učitelia, učiteľky? Čo by sme mali robiť? Mali by sme na takúto názorovú rôznorodosť reagovať alebo to nechať na deti, aby si medzi sebou vybavili nejaké jemné spory? To už nevyhnutne predpokladá, že deti sa ako keby aj zaujímajú o nejakú politiku. To je podľa mňa aj v našom vysokoškolskom prostredí. Častokrát sa so študentstvom vlastne rozprávame na tú tému, že či vôbec politika napríklad patrí do školy alebo nie. Vlastne sa tam aj otvára častokrát ten koncept toho, že škola má ostať apolitická. Tak tu by som povedala, že je veľmi taká tenká čiara, ale je tam medzi tou apolitickosťou a nepolitickosťou. Čiže ja si myslím, že je to prirodzené a dokonca v zmysle možno, že toho pohľadu, že chceme v školách nejakým spôsobom kultivovať malých aktívnych občanov a občianky.
je to super, keď prinášajú tú politiku do školy. Možno tá úloha potom tých učiteľov a učiteľiek nie je podľa mňa úplne, že nechať to na deti. Tie deti majú právo na svoj názor a učiteľ ho ani by nemal meniť, ani ho asi nezmení, hlavne ak je to nejakým spôsobom prebrané z rodiny, ale myslím si, že tie stratégie nás, učiteľov a učiteľiek, sú potom v tom, ako ich učiť vlastne práve tomu rešpektujúcemu dialógu, o tej tolerantnej komunikácii a tomu, že áno, vo finále môžeme mať nejaké rozdielne názory, opierame sa v nich o nejaké fakty a možno, že už v takom malom veku vlastne hľadáme aj dôvody, prečo jeden má takýto názor, prečo druhý má iný názor, z čoho to pramení a kde je tá spoločná pôda. Čiže myslím si, že do tohto môže vstupovať tá pani učiteľka, pán učiteľ, kde môžu práve o tomto hovoriť, že prečo vlastne zastávame takéto názory, čo nás ovplyvňuje, aké máme dôvody a ako sa navzájom v tomto rešpektovať. Politiku som zmienila len ako taký príklad. Samozrejme, že tie témy, ktoré polarizujú spoločnosť, sú veľmi široké. Môže sa jednať o vierovyznanie, nejakú klimatickú krízu, môže sa jednať o aj nejaké rasové rozdiely alebo socioekonomické rozdiely. Takže tam naozaj tých tém je oveľa viac, ktoré môžu viesť k nejakej rôznorodosti názorov. Ty si povedala, že učiteľ by mal byť apolitický, mal by byť neutrálny aj pri tých ostatných témach? Ja si myslím, že učiteľ v dnešnej dobe sa určite môže opierať o to, že žijeme v demokratickej spoločnosti, čiže sa opierame o nejaké demokratické hodnoty a za tie sa určite môžeme postaviť, pretože to nám vlastne umožňuje vôbec viesť takú diskusiu. V demokratickej spoločnosti vôbec máme právo prejavovať nejaké názory, aj keď sú opačné alebo ak sú podobné. Čiže myslím si, že učiteľ áno, ostáva v tomto apolitický v zmysle toho, že ak je debata, presne ako si povedala o tom, že je niekto pravicovo naladený, ľavicovo naladený, niekto je proti migrácii, niekto je za migráciu a tak ďalej, tak učiteľ alebo učiteľka nevstupujú do toho procesu úplne s tým, že keďže sú nejaký ten vzor, nejaká role model, nevstupujú do toho s tým, že no a ja si teda myslím, že skutočne by sme mali zaujať takéto stanovisko, pretože ja to tak tiež mám, ale vstupujú do toho ako takí facilitátori tej situácie, kde sa snažia vlastne zaujať nie že neutrálne stanovisko, ale skôr také stanovisko rešpektujúce nejaké demokratické princípy, nejaké hodnoty ľudských práv, otázka ľudskej dôstojnosti a podobne. Čiže nemyslím si, že učiteľ ostáva neutrálny alebo neutrálna, ale áno, určite nie je tou osobou, ktorá prejavuje nejaké svoje politické alebo celkovo nejaké spoločenské postoje tak, aby to už tie deti zase začalo ovplyvňovať. Lebo v tom si myslím, že majú učitelia a učiteľky takú pozíciu, že naozaj pre tie deti sú v nejakej dobe ich života veľkým vzorom, čiže veľmi ľahko by vedeli začať preberať to, čo vlastne ten učiteľ vlastne hovorí a čomu verí a podobne. A ja si myslím aj zo skúseností, ktoré mám a zo spätnej väzby, ktorú dostávam, že niektorí učitelia túto svoju rolu občas aj zneužívajú trošku, že majú niekedy tendenciu vyjadriť svoj názor pred deťmi a nejakým spôsobom ich ovplyvňovať alebo ovplyvňovať rodičov cez tie deti. Ale neviem, či aj ty máš takúto skúsenosť, či si už niekedy počula o takýchto prípadoch. Je potom dobré možno, aby tie deti to povedali svojim rodičom, že učiteľ ich nabáda k tomu, aby sa neočkovali, alebo učiteľ ich nabáda k tomu, aby boli nepríjemné na deti, ktoré prichádzajú z iného prostredia alebo prichádzajú z inej krajiny. Myslím si, že aj učiteľ alebo celkovo učitelia sú ľudia, takže nie sme úplne nejaké mechanické entity, ktoré sa vedia oddeliť od tej svojej druhej osobnosti, tej nejakej v bežnom živote. Všetci máme nejaké názory, nejaké postoje a podobne, takže do nejakej miery, možno, že aj keď si na to dávame pozor, tak prejavujeme nejaké tie svoje postoje v ére sociálnej
sociálnych sietí je to ešte zložitejšie, lebo aj verejne častokrát zdieľame nejaké hodnoty a podobne. Čiže nemyslím si zase, že väčšina učiteľov by to teraz robila s nejakým zlým úmyslom, takže myslím si, že môže sa to stať. Ak je to už cielené naozaj s nejakým úmyslom takým, že ja mám názory presne aj v tých témach, ktoré si spomenula a cielene chcem vlastne nejak presvedčiť tie deti vlastne moje v triede, aby nejak prebrali odo mňa takýto pohľad na život, tak tam už to problematické určite je. Ale pokým je to naozaj niečo také nechcené, podvedomé, niekedy tomu nevieme zabrániť. Tie témy sa dnes tak veľmi preklápajú do toho života v škole, že ja verím, že aj pre tých učiteľov a učiteľky je veľmi ťažké sa 100% času na tých hodinách, obzvlášť na spoločenskovedných predmetoch, je to veľmi ťažké sa odosobniť a stále byť nad vecou a ku všetkému zaujímať taký ten apolitický postoj a byť diplomat, čiže tí učitelia sú aj unavení a tak. Takže aby som tu teraz nehovorila o nich presne v takom tom štýle, ako viem, že ani ja sama 100% času taká určite nie som, že by moji študenti a študentky napríklad nevedeli odhadnúť, čo si ja v ktorých témach myslím a podobne. A preto budovanie dôvery je asi aj dobre, keď tí študenti vedia, čo si učiteľka myslí, aby vedeli, že kde je hodnotovo ukotvená. Ty si hovorila, že učiteľ je a učiteľka sú do veľkej miery role models pre tie svoje deti, pre tých svojich žiakov a ja som si spomenula na moju babičku, ktorá bola celý život učiteľkou a bola učiteľkou v takej malej dedinskej škole, kde mala aj rómske deti v triede, takže nebola len učiteľkou, ale aj akousi životnou mentorkou, pretože aj vtedy, keď deti boli choré, tak často chodievali do školy, nebolo to tak ako teraz, že by si rodičia brali OČR-ky a že by boli s deťmi doma 2 týždne, keď to dieťa malo sopel, čiže ona veľakrát tie deti ratovala, aj keď mali nejaké teploty alebo ovčie kiahne alebo čokoľvek. A bola nielen mentorkou do života, ale aj takou učiteľkou toho samotného života. Ako sa zmenila rola učiteľky a učiteľa v súčasnosti? Aké sú možno teraz ich kompetencie? No, chcela by som povedať, že to tak už dnes nie je, ale myslím si z toho, čo počujem, že vyzerá to ináč, možno je to modernejšie, ale v hlbokej podstate to ostáva stále veľmi podobné. Ja síce nie som teda priamo v školstve niekde na základných školách alebo na stredných školách, ale z toho, čo vnímam od ľudí z tohto prostredia, tak počujem práve, že tie deti sa v tomto vôbec nezmenili. Oni stále potrebujú nejakú dospelú osobu, ktorá tu pre nich je, ktorá ich počúva, ktorá aj je nejakým vzorom a mentorom, mentorkou pre nich práve v tomto citlivom veku. A z toho, čo teda navnímavam, častokrát počujem, že to, čo sa zmenilo v dnešnej dobe, sú tí rodičia, pretože sú častokrát veľmi preťažení. Dnešná doba je extrémne nastavená na výkon v 80% profesiách, čiže tí rodičia aj nechcene niekedy naozaj majú pomerne málo času, ktorý tým deťom dokážu venovať, ešte keď pridáme v týchto veľkých mestách nejaké cestovanie do a z práce a podobne. Čiže ten učiteľ a učiteľka stále na seba preberajú túto rolu a to je veľmi také zaujímavé v tej našej príprave budúcich učiteľov, keď o tom hovoríme vlastne na tých vysokých školách a toto napríklad im naozaj, že nedokážeme sprostredkovať, pretože to je niečo, na čo prídu až v tej svojej praxi, väčšinou keď prvýkrát idú vlastne na prax a potom prídu a hovoria mi to, že ale veď, že my sme tam robili psychológov, psychologičky, že tie deti sú tak krehké, že oni sa nám zdôverovali s takými vecami, že my sme na to vôbec nedokázali reagovať a podobne. Aj nedávno som mala presne takúto príhodu zo praxe pedagogickej a mám pocit, že tí učitelia a učiteľky aj dnes, nechcem povedať, že suplujú rodičov, ale
stále majú obrovskú rolu v životoch tých detí a vlastne tým, že trávia s nimi tak veľa času, tak sa im tie deti zdôverujú, očakávajú od nich, že im budú vedieť poradiť aj v témach, ktoré vôbec teda nie sú obsahom nejakej výučby alebo toho, čo sa deje na hodinách. Takže asi sa to veľmi teda od doby tej tvojej babičky nezmenilo, len už to vyzerá možno, že trošku ináč. Áno. Ešte v súvislosti s týmto mi napadlo, že učiteľ kedysi bol ako svetec, že to, čo povedal učiteľ, tak to platilo. Aj vo vzťahu k rodičom, že rodičia veľmi rešpektovali učiteľa a nezvykli sa s ním hádať. Keď učiteľ zavolal rodičov na koberček, lebo dieťa niečo urobilo, tak tí rodičia väčšinou dali pohlavok tomu dieťaťu a verili tomu učiteľovi. Aj v tomto možno ale trošku nastal taký posun, že učiteľ už nemôže si toľko dovoliť k deťom. Samozrejme, že telesné tresty a takéto veci sú úplne pase, našťastie, ale aj názorovo už tí rodičia vedia si vyargumentovať veci aj s tým učiteľom a možno už nie všetko to, čo on povie, tak ako to vidí, tak je prijaté zo strany rodičov. To jednoznačne. Ten učiteľ a učiteľka majú v dnešnej dobe už úplne inú rolu vo vzťahu k rodičom. Tam je to zaujímavé počúvať tie príhody, ako je to rozdielne medzi zahraničnými rodičmi z niektorých iných kultúr a z tej slovenskej, že nie všade prebehol tento proces, nie všade sa to až tak výrazne zmenilo, takže to je také zaujímavé a myslím si, že to vidíme aj vo vzťahu žiakov alebo študentov k učiteľom, že už sú oveľa otvorenejší, viac si dovolia aj spochybniť, oponovať a tak, takže s tými rodičmi ja si myslím, že na jednej strane je to dobré, presne ako hovorí, že už ten učiteľ nie je taký všemohúci, nedejú sa samozrejme telesné tresty, ale ani iné veci do takej miery ako kedysi. Na druhej strane zase niekedy už to ide podľa môjho názoru aj tak, že za hranu, že tí rodičia už nemajú ani taký nejaký rešpekt voči tým učiteľom a častokrát to končí potom takými tými helikoptérovými stretnutiami, že a priori spochybňujem všetko, čo tá učiteľka napíše, bránim sa, idem všetko riešiť za to dieťa a potom tie deti to tiež preberajú, akože keď je doma rola tej učiteľky a učiteľa spochybnená, tak samozrejme, že potom aj to dieťa s tým prichádza do školy, že čo mi tu budete vy rozprávať. Veď mamina doma povedala, že to vyriešime a pani učiteľka sa nebude takto s tebou rozprávať a podobne. Čiže ja si myslím, že je dôležitý zase taký balans. Aj naši absolventi a absolventky, keď sa po nejakom roku, dvoch s nimi rozprávame, že čo ich prekvapilo v tej praxi, tak oni povedia, že problémom vôbec nie sú tie deti v školách, že tie deti sú absolútne skvelé, že veľmi dobre sa s nimi pracuje, samozrejme puberťáci, to je ako náročná generácia, ale že ich to naplňa tak, ale že problémom sú často tí rodičia, že prídu a naozaj akože veľakrát sa objavujú všelijaké vyhrážky a podobne, keď ten učiteľ chce vychovávať a vlastne nejakým spôsobom riešiť aj problémové situácie, ktoré sa dejú v škole a ktoré ten rodič nevidí, že sa tam dejú. Tak sa vrátime teraz k tým bezproblémovým deťom. Hoci ani tie nie sú úplne bezproblémové. Záleží samozrejme aj od toho veku, lebo dobre si poznamenala, že staršie deti v tom pubertálnom veku sú možno trošku náročnejšie, lebo predsa len už kopú same za seba a chcú sa viac prejaviť. Ako v týchto deťoch, mladších aj väčších, formovať schopnosť kritického myslenia a schopnosť argumentovať, ak ich ale zároveň chceme viesť k tolerancii a k rešpektu? To je podľa mňa taká dôležitá rovina presne, že keď sa celý čas rozprávame o tej polarizácii, tak to ju vieme potom vnímať aj v tom školskom prostredí. Nie nevyhnutne ako niečo zlé, skôr ako prirodzený jav, ktorý v spoločnosti nastáva a nastane tým pádom aj v tej triede. A ako učitelia môžeme byť presne takými facilitátormi tej diskusie toho, že žiaci majú rozdielne názory, ale našou úlohou je viesť ich v tomto veku, lebo potom už bude neskoro, k tomu, že nevyhnutne nemusí mať vždy názor, proste môžu byť aj témy, v ktorých nemám napríklad názor, aj to je legitímne stanovisko a prípadne viesť ich k tomu, že za názorom sa musia vždy skrývať nejaké fakty, čiže ja
pracujem s nejakými faktickými informáciami, potrebujem naozaj sa vzdelávať, učiť sa, poznať historické súvislosti, poznať trošku z tej biológie a tak ďalej, aby som sa vedela vyjadrovať k rôznym témam a zároveň rešpektovať aj to, že niekto to študoval, stal sa vedcom napríklad a zrejme tej téme nejakým spôsobom rozumie. Ale je skvelé, keď deti majú taký ten, ja použijem to slovíčko, že drive, že akože chcem mať názor a chcem zaujať stanovisko, to je veľmi dobré s tým potom pracovať, lebo to už automaticky znamená, že nie sú apatické. To znamená, že už prejavujú nejakú aktivitu a podobne. Čiže my si aj veľa hovoríme v príprave budúcich učiteľov, že nebáť sa toho, akože ísť do toho, robiť tie témy, či už cez nejaké rolové hry, alebo ja rada robím takú metódu debaty. Ona môže byť od akademickej debaty až po naozaj takú, že vedenú debatu, čiže s nejakými argumentačnými stanoviskami a s tým sa dá začínať krásne už na 2. stupni základnej školy. Vyžaduje si to, aby učiteľ alebo učiteľka boli na to veľmi dobre pripravení, lebo tá debata potom môže vyústiť do všelijakých koncov a naozaj je to také otvorené, že čo všetko tam zaznie, ale myslím si, že sa netreba báť. Ja by som tie témy otvárala, nech idú do tých argumentov a vlastne vôbec hovoriť o tom, že z čoho pozostáva argument, že je tam nejaké stanovisko, ale je niečím podložené, čiže nie je to, že ja to tak cítim a tak si to myslím a tak toto teda je. Čiže práve cez toto by som išla, že môžeme mať rozdielne názory, pri tej debate sa to aj krásne ukáže, že vždy budú nejaké dva protipóly a dokonca vo finále môžeme zistiť, že obe strany vlastne majú pravdu, lebo na túto tému jedna odpoveď neexistuje. Čiže učíme sa vlastne pozerať na svet aj očami iných. S tým, že niekedy si vo finále musíme povedať, že sa proste nezhodneme, ale hľadáme nejakú spoločnú pôdu, kde možno, že vychádzame z nejakého podobného koreňa, ale už dochádzame k rozdielnym pohľadom na tú problematiku. A vždy je tam ten rešpekt, tá tolerancia toho, že ten druhý to má takto a ja to mám ináč. Takže asi tu je ten priestor a úloha toho učiteľa alebo učiteľky, podľa môjho názoru. Navyše ja mám taký pocit, že mnohé školy aj ponúkajú diskusné krúžky, kde deti sú rozdelené do 2 skupín, povedzme, alebo do 3 skupín a každá si musí obhájiť nejaký názor, vyargumentovať, prečo to takto je, prečo nie je a potom nejako spoločne zhodnotia celú tú situáciu a už si vyberú tú stranu, ktorá im najviac imponuje. Asi aj to je dobrý tréning pre deti však. Určite, jasné, môžeme začínať od dialógu, cez diskusiu až k tej debate, ono všetko má nejaké svoje osobitosti. Čím skôr začneme, tým lepšie. No, mne sa minulý rok na vysokej škole stalo, že mi moje študentstvo na jednom predmete povedalo, že ale my sme ešte nikdy netvorili argument. A to bol pre mňa taký aha moment, že wow, že to vlastne títo ľudia majú možno, že rok, dokým pôjdu do praxe a reálne možno ešte nikdy toto koncepčne nemali až tak podchytené, tak ako môžeme potom od nich chcieť, aby vlastne oni boli o rok, 2 tými, ktorí to budú takto robiť na tých základných školách, ak sami na to nie sú pripravení, ak sami nevedia rozlíšiť, ako vlastne vyzerá argument a ako potom vyzerá aj taká tá, že kultivovaná debata. Iba to navnímavame možnosť tých sietí a z nejakej politickej kultúry. Tam to nie je úplne zrovna kultivované, ale bohužiaľ. Áno, veď práve. Takže práve preto aj tým deťom podľa mňa treba ponúknuť aj niečo iné, lebo potom môžu veľmi ľahko dospieť k názoru, že to, čo oni vidia, všelijaké, aj tie vystrihnuté nejaké podcastové scenáre z rôznych personalít, či už zo Slovenska alebo zo zahraničia, prípadne všelijaké nejaké boje a tieto battles na sociálnych sieťach, že toto je to, že my vlastne takto diskutujeme a že vlastne cieľom debaty je, že ja musím vyhrať nad tým môjim oponentom a čo najviac ho vlastne ponížiť a vtedy som ja víťazkou tej debaty a tak je to super. A vlastne my v tej škole akože trošku obraciame ten ich pohľad, že niekedy víťazstvom v debate je to, že sme dokázali nájsť niečo, na čom sa zhodneme
a vo finále sme si možno, že potom aj dokázali povedať, že je OK, zhodníme sa, že sa nezhodneme, ale sa tolerujeme. Takže to je taký možno, že opačný narratív toho, čo im potom odovzdávame. Keď by sa šírila táto myšlienka, ja len verím, že sa bude stále ten verejný priestor viac kultivovať. My už sme načrtli nejaké polarizujúce témy, ale ktoré to sú za teba? A máš pocit, že ich treba eliminovať zo školského prostredia, alebo je dobre, že sa vyskytujú v triedách a že deti o nich môžu rozprávať? No, máme aj pravidelné nejaké štatistiky, vždy keď sa robia aj či už nejaké fokusové skupiny alebo rozhovory po Slovensku, tak tie polarizujúce témy asi sú aj pomerne také už zadefinované, či už je to otázka migrácie, čiastočne možno, že vierovyznanie, ale veľmi nám vyskočila téma očkovania, celkovo cudzinci, nie len v kontexte migrácie, ale potom to už ide do tej kultúry, tradičná versus iná. Samozrejme LGBTIQ problematika na Slovensku, veľmi polarizujúca téma a akože dalo by sa ísť rôzne. Ja si myslím, že tie témy u nás sú veľmi také, že zo života, že z toho, čo reálne žijeme, takže oni sa eliminovať nedajú, lebo oni reálne v tých školách vlastne aj sú, že častokrát téma znamená niekedy aj, že skupina obyvateľstva a podobne. Čiže niečo sa eliminovať dá v zmysle, že asi sa nebudeme úplne v škole rozprávať alebo neurobíme debatu na to, že či Zem je alebo nie je plocha, aj keď môžeme akože otvárať tému, že prečo by si to niekto potenciálne mohol myslieť a podobne. Ale niektoré témy nevieme eliminovať. Skôr asi by sme sa mali baviť o tom, že v nejakom kontexte máme zadefinované či už ľudské práva, alebo máme zadefinované už aj v ústave, čo je extrémizmus, čo nie je extrémizmus, čo sú nejaké extrémistické režimy a podobne. Čiže to sú nejaké naše mantinely, že tam už nie, ale zase to neznamená, že nemôžeme o témach ako keby diskutovať. No nepostavila by som ich potom na báze, že nebudeme debatovať a hľadať argumenty pre a proti v kontexte potláčania ľudských práv nejakej skupiny obyvateľstva. To určite nie. Ale zase, ak škola povie, že o tomto sa tu vôbec nebudeme baviť, táto téma vlastne vôbec nepatrí do školy a pritom tie deti ju žijú, vidia ju v seriáloch, vidia ju možno vo vlastnej triede, rodine, na sociálnych sieťach, tak sme sa vlastne práve zase nejak vystrihli z toho, že nie sme relevantní tým pádom ako škola, lebo my sme tí jediní, ktorí sa k tomu nebudú vyjadrovať a dáme priestor všetkým ostatným. Od TikToku cez Instagram a neviem aké všelijaké platformy, ktoré teraz letia medzi generáciou 13 až 17, tak ja si myslím, že my ako škola nemôžeme rezignovať na to, že aj my sme tou platformou, kde sa o tých témach bude hovoriť, ale nastavujeme už to, že ako sa o tých témach bude hovoriť. Ja by som sa odpichla od slovíčka relevancia, lebo to si spomenula, že tá škola prestáva byť relevantná, ak sa vyslovene vyhýba nejakým témam a chce tie deti od tých tém odstrihnúť, lebo skôr či neskôr sa oni s tými témami aj tak stretnúť, či už potom na vysokej škole, alebo v tom svojom reálnom živote. Takže je dobré určite, keď tá škola je bezpečné prostredie, kde všetky témy sú príjmané a kde všetky témy majú priestor, aby o nich deti mohli v nejakých medziach slušnosti komunikovať spolu s učiteľom. A ako sa vy pripravujete ako učitelia na tieto témy? Alebo ako sa celkovo pripravujete na to, aby ste zvládli takéto náročné argumentácie s deťmi, keď už potom idete do praxe a samozrejme, že tieto situácie určite sa niekde objavia, že deti sa chcú aj učiteľa spýtať na nejaký jeho názor alebo chcú, aby ten učiteľ nejako korigoval tú komunikáciu medzi nimi. Dá sa na to vôbec pripraviť alebo máte nejaké špeciálne osnovy, ktoré sa tohto dotýkajú? No tu podľa mňa musím byť, že aj veľmi kritická, či už aj sama k sebe, alebo celkovo k tomu vysokoškolskému prostrediu. Myslím si, že sa snažíme
prinášame tie témy. Už len to, že nejaký koncept globálneho vzdelávania sa nachádza v tom vysokoškolskom kurikule je plus, čiže snažíme sa, alebo budem za seba hovoriť, snažím sa to prinášať do vzdelávania aj o tom hovoriť. Do nejakej miery si myslím, že nedá sa na všetko pripraviť, lebo tá škola, vysoká škola stále, to nie je prax. Keby sme boli možno v nejakom tandeme s reálnou nejakou učiteľkou a konkrétnou triedou a teraz niečo my si povieme a hneď to ideme o 2 týždňa aplikovať, to by bolo asi iné, to by musel byť nejaký koncept budúcnosti pre nás. Čiže na niečo sa nedá pripraviť, lebo vy nemôžete dopredu ako keby predvídať a teraz robiť stratégie na všetky typy situácií. Máme aj všelijaké výcviky, kolegyne majú či už psychologické alebo rôzne krízové intervencie a podobne, ale podľa mňa sme takí, že stále reagujeme, že až po. Čiže veľa vecí navnímavame, že sa dejú v spoločnosti a na základe toho ich potom prinášame ako keby aj do toho prostredia tých vysokých škôl, ale nie sme až tak veľmi, že iniciátori, že hneď automaticky prinášame tú tému, otvárame, že aj tie naše osnovy sú dosť také ťažkopádne a ja si myslím, že stále je veľmi veľa tém, ktoré že vôbec neadresujeme, čiže ostávajú aj naši študenti a študentky akože nepripravené. Aj do tej miery, ako by teoreticky mohli byť. Čiže to je otázka, že proste tá akademická sféra je vždy trošku menej flexibilná, nedá sa zo semestra na semester, niekedy ani z roka na rok obmeniť celý nejaký predmet, hneď tam vložiť nejaký ďalší a podobne, že máme veľmi veľa bariér na to, aby sme vedeli tak flexibilne reagovať, ale máme podľa mňa skvelý nezisk na Slovensku, ako v akýchkoľvek témach registrujem teda, že robia skvelé veci, čiže ja toto vnímam ako jednu z ciest, že sa snažím aspoň svoje predmety, ale viem, že to robia aj kolegyne a kolegovia, otvárať tomu, že pozývajme ľudí, ktorí s tým robia flexibilnou aj nejakou workshopovou formou a podobne, zavádzajme to a buďme čo najviac prakticky, lebo to je to, s čím budú pracovať, obzvlášť naši napríklad budúci občiankári. Čiže taká tá otvorenosť tej univerzity voči tomu, že nie sme len my nositelia celého know-how na každú jednu tému a na vzdelávania. Všetko. Áno. Áno. Tým úplne súhlasím, že je dobré prizvať si do spolupráce aj neziskové organizácie, pretože oni majú perfektný vhľad samozrejme do tej problematiky a prinášajú stále aktualizované dáta, takže to ani nie je podľa mňa v ľudských silách, aby sa vedel dovzdelať človek ku každej téme v reálnom čase a aby to potom vedel aj nejako interpretovať tak, aby z toho mali prínos ostatní, takže toto je určite skvelé. Ešte sa poďme pozrieť na takú modelovú situáciu, keď dieťa povie, že sa nemôže o téme, ktorú preberalo v škole, rozprávať s rodičmi, lebo by nejako porušilo lojalitu, alebo by nejako možno sklamalo tých svojich rodičov. Dá sa aj s takýmto dieťaťom pracovať, aby bolo otvorenejšie a aby možno sa nebalo tých rodičov a aby možno aj tých rodičov nejako naučilo, aby boli oni otvorenejší voči nemu a voči tým celospoločenským témam, ktoré rezonujú? Je to podľa mňa tenký ľad, závisí od toho, ako na to potom budú reagovať tí rodičia. Ja poznám príklady, kde aj áno, aj nie. Sú aj príklady, kde tí rodičia sú otvorení tomu, že nechajú vlastne aj tú školu zasiahnuť, dokonca si nechajú aj poradiť, že ako možno o niečom aj doma hovoriť. Sami si idú aj prerady k učiteľom, triednym učiteľom a podobne, ale sú aj rodičia, ktorí sú veľmi striktní v tom, že aké témy už nemá škola otvárať a tá súčasná legislatíva tomu v podstate aj nahráva, že naozaj na všetko už pomaly bude potrebné mať nejaký podpis a podobne. Čiže je to veľmi
tenký ľad, by som povedala. Učiteľ sa stále môže oprieť o to, že máme nejaké osnovy, máme nejaké referenčné rámce a pre nás to spadá proste do kurikula našej školy, že sa rozprávame o takých a takých témach, témy ľudských práv, Európskej únie, tým pádom aj možno migrácie a tak ďalej. Proste patria do osnov, my sa o nich rozprávame, keď budem konkrétna napríklad na občianskej náuke alebo na dejepise a podobne. Patrí to tam, držíme sa tých osnov. Už nejaké názorové teraz preferencie a podobne, to už by mohlo byť problematické. Ja si myslím, že tí učitelia majú malú ochranu, že naozaj keby sa dieťa doma sťažuje, že sa riešila nejaká téma, ktorá už teoreticky môže byť nad rámec, pokým by tam nebol konsenzus aj celého vedenia tej školy, že ak ten rodič príde a bude sa sťažovať, že to vedenie stojí za tým učiteľom, lebo toto je filozofia našej školy, jednoducho my vzdelávame k demokratickým hodnotám a podobne, tak ten učiteľ sa môže cítiť veľmi osamotene a môže sa cítiť v tomto, že naozaj, že aj prestane otvárať takéto témy, lebo sa presne bude potom báť, že tí rodičia sa začnú sťažovať, vedenie k tomu zaujme nejaký taký veľmi neutrálny postoj, aby sa s nikým nerozhádalo a tam ja si vôbec nedovolím mať nejaké akože odporúčania, lebo to sú tí učitelia v praxi, čo tomuto reálne čelia. Takže myslím si, že tam je sila v tom celkovom kolektíve a v tom nastavení školy, že škola jasne komunikuje, ako je v tomto nastavená, ako stojí za svojimi učiteľmi. Ale verím, že máš určite nejaké odporúčania pre učiteľov alebo nápady na nejaké techniky, ktoré by mohli pilovať, aby boli dobrými sprievodcami pre svojich žiakov a aby vedeli polarizáciu kočírovať, nehovorím, že potlačiť, ale aby skrátka vedeli s tou názorovou rôznorodosťou v triede nejako pracovať. Vedela by si nejaké tieto techniky spomenúť? Určite. Tam by som práve vychádzala z toho, že tú polarizáciu sa ako keby podľa mňa ani nedá veľmi, že potláčať. To je prirodzené, že čím viac sa vzdialujeme od takého toho stredu, takého neutrálu, tak ideme k tým pólom, čiže už sme polarizovaní. Ale tie techniky sa podľa mňa krásne dajú prinášať práve do tých spoločenskovedných predmetov. Stiahnem to na či už tú občiansku náuku, etickú, dejepis a podobne, kde to vieme prinášať jednak cez to, že ustúpme od takej tej frontálnej výučby, kde ja rozprávam celý čas a ja budem iba ako keby dávať si nejaký svoj monológ o každej jednej téme, ale že zapojme tých žiakov, čiže jednak to, čo sme si už povedali, nejaká diskusia, dialóg a debata. Debata ako forma v podstate, čiže nejaká aktivizačná metóda. Išla by som do rolových hier, ktoré sú v tomto výborné. Citlivo samozrejme, primerane veku, primerane téme, ale rolové hry sú výborné v tom, že mám nejakú rolu, do ktorej sa potrebujem vcítiť. Ideálne, ak je to práve napríklad opačná rola, než by som ja mala nejaký postoj alebo názor k tej danej téme a tak postupne to citlivovať práve cez ten pohľad nejakej inej postavy. Čiže ak si vytrhnem témy nejakých nedemokratických režimov, radikalizácie a podobne, pozerať sa na to cez také humanizujúce princípy, že cez nejaké príbehy, cez tú rolu, kde sa rozprávame o konkrétnych príbehoch ľudí, ktorým boli nejak potlačené ľudské práva, čiže citlivujem tie deti a samozrejme následne veľmi dobrou reflexiou. Tie deti väčšinou veľmi pekne vedia priznať to, že čo sme z toho zistili, čo sa tam udialo a tak ďalej. Čiže toto podľa mňa je cesta, čiže ústup od bežných nejakých tradičných metód v týchto témach, otváranie sa takým, kde budú žiaci zapojení, kde majú možnosť potom aj práve sa nejakým spôsobom k tomu vyjadrovať a podobne. Ale hovorím, že potom tam je aj tá možnosť, že to otvorí nejaké problematickejšie miesta a tam je to veľmi individuálne aj na tých učiteľoch. Aj tieto metódy, ako podľa mňa nemožno povedať, že univerzálne platia v každej téme a v každej triede, lebo
ide aj o to, aký je tam kolektív, ako má učiteľ tých svojich žiakov navnímaných. Čiže ideálne je, keď už tú triedu pozná, vie kto, ako sa tam profiluje, s čím bude vedieť pracovať a podobne. Čiže nejaké univerzálne metódy, ktoré budú platiť vždy a všade, ja neviem, či vôbec v nejakej téme existujú, ale akože toto sú také možnosti, ako na to ísť. A čo by si odporúčila ešte v závere učiteľom, čo môžu robiť, aby mali lepšiu motiváciu viesť deti a byť im dobrým role modelom alebo byť im dobrým vzorom? No, podľa mňa je to naozaj veľmi zmysluplné povolanie, takže si musia aj oni sami pre seba povedať, že prečo vlastne toto povolanie robia a ak niekomu možno, že aj chýba nejaká motivácia, častokrát aj kvôli tomu, že vidia, že sa im ťažko otvárajú niektoré témy, že niektoré metódy im nefungujú a tak mne sa veľmi páči aj v tom našom prostredí. Ako si tak hovoríme, že ako keby tie metódy, že musíme pracovať so žiakmi, ktorých teraz práve v tejto chvíli, v tejto triede máme a nie so žiakmi, ktorých by sme chceli mať v nejakej fiktívnej triede. Čiže robím s tým, čo mám, hľadám ako keby zmysel v tom každom jednom momente a podľa mňa veľmi pekné na tomto povolaní je to, že učiteľ podľa mňa nemá úplne taký ten pocit, že nevidí výsledky svojej práce. Aspoň ja to naozaj tak cítim, že je to jedno z tých povolaní, kde ak nemáte nejaké že príliš obrovské ciele, ale sústredíte sa aj na maličkosti, tak viete vidieť dopad svojej práce každý jeden deň. Na konci dňa si viete povedať aj, že naozaj, že dnes sa mi podarilo napríklad tohto jedného žiaka, ktorému už mesiac niečo nešlo, napríklad dostať do toho, že sa mi na hodine prihlásil, alebo že dnes som videla z nejakej diskusie, že ich to bavilo a tak ďalej. Čiže podľa mňa toto je veľmi také zmysluplné povolanie, kde vidíme také tie zrnka vyklíčené veľmi rýchlo v tej našej učiteľskej záhradke. Súhlasím s tebou, želám ti veľa úspechov a ďakujem, že si prišla do nášho podcastu. Ďakujem ešte raz za pozvanie. Pekný deň všetkým.